Priatelia, poďme sa spolu pozrieť, ako to vyzerá v kempingu Pullman. Tu na začiatku za mnou máte recepciu, kde keď prídete, tu na boku si môžete odstaviť autíčko a zatiaľ sa môžete vybaviť na recepcii, spraviť check-in. Jak vám tu bude stáť auto, tak tu sa môžu detičky aj vypokochať na nejakých papagájoch, ktorí tu majú nejakú klec. Voľakí tí ptáčci sú tady. Chcete sa pokochať. No. A tuto, čo máme prvú časť, takú, dajme tomu, že to je free caravan camp, kde nie sú jednotlivé miesta, kde môžete stáť, akože nie sú vybrané, ako také tie kojky, ale môžete sa rozložiť, kde len chcete. S tým, že je tu len elektrika, je tu pár tých elektrických škatuliek, kde sa môžete napojiť, čiže budete si musieť rozmotať svoj kábel a nejakým spôsobom sa sem napojiť. Pozrite sa, túto frajeri za mnou majú pípu. Chlapi boli na pivo. No a takýmto spôsobom šili ako na freestyle sa tu môžete odstaviť a kempovať. Čo sa týka vody a odpadu, tak ten je len na tých miestach ML a XL, na tých špeciálnych kojkách, kde máte svoje vlastne vyhradené metre štvorcové. Tu je to takýmto spôsobom na voľňáska. Nie je to tu úplne veľké, ale zase nie je to tu ani úplne maličké. Detské ihrisko hneď pri recepcii. Tu sa hrajú ferkovci. Čo tu majú férkovci? Poďte to zhodnotiť, deti. Ako by ste vyhodnotili vy tento kemp? No, za vás, za detičky. Čo sa vám tu páči? Čo vám tu chýba? Chýba nám tu viacej ihriska. Páči sa nám tu ihrisko, bazén a trampolína a už nič. A mne sa páči tu, že je tu pieskovisko, bazény a táto kravy, ale ja ešte by som chcela ohodnotiť, aby tu boli kone. Ja, chcela by si, aby tu boli kone? Aby tu mali také zvieratka? Hej. No keby to zmenili tak, že by sem dali viacej pre deti veci a tak to by bolo mnohem lepšie a to by sa mi ten kemp páčil viac, lebo inak je to akože najlepší kemp, čo sme teraz boli, lebo akože po viac iných kempoch sme neboli, tak toto sú... No, tak to sú dva najlepšie kempy, ktoré sme teraz boli. No, ale je v tom, akože to je najlepší kemp, keby tu boli viacej veci, viacej preliezok, napríklad, že by tu boli kone a bolo by tu proste vecie, ale páči sa mi na tom, že je to tu krásne a aj krajšie možno zo Vile Betule. Je tu krajšie ako vo Vile Betule? No. To vážne? No ale mohli by tu byť kone. Mohli by tu byť kone. A viacej kolesa. No čo sa ti tu páčilo? Povedz, čo sa ti tu páčilo. Ne. Povieš? Ne. No tak povedz. Alebo ukáž. No. Nevadí, nemusí povedať. Povedali ste, dievčatá povedali všetko, že? Čo? Dobre, deturenčeky. Tak super. Ešte pôjdete ukázať bazén? Áno. Dobre. No, čiže takéto tu je ihrisko. Detičky samozrejme by si želali väčšie ihrisko, viac toho ako vo Vile Betule, dajme tomu, s týmto teraz porovnávajú. I keď toto není úplne rodinný kemp, není zameraný na deti, ale je taký family and friendly, by som ho nazval. No, tuto hneď za recepciou, pozrite, tu máme vchod, recepciu a tu máme vykydávanie záchodíkov.
takýmto systémom. Sem prídete, tuto ho vykydnete a pekne s hadicou si ho opláchnete. Tú vašu kartušu, takže presne z tohto dôvodu si teraz pričarujeme tú kartušu sem k nám a čári mári. Fuk! Tak a teraz si to môžeme vykydnúť. Dobre, tak natáč. Moja verná asistentka Gabriela, alias držiak na telefón, nám to teraz ukáže, že takým spôsobom jak hajzlík vykydnete, tak si ho tu môžete takto opláchnuť s tým, že ešte toto vypláchnete, aby tu neostali exkrementy. A je to vybavené. Pozrite sa, tu je bylinková záhrada, v ktorej si môžete natrhať na vašu grilovačku, čo potrebujete. Je tu nejaký tymián, nejaké cíbiky. Čo tu ešte je? Čo toto je? Toto je rozmarín? Poviete. Tuším, rozmarínom. Dobre, poďme sa pozrieť na nejaké sociálky. Sprchu a záchody. Pozrite sa, takýto domček. Domčúrik, tu sú dámy. Tuto sú páni. Môžete sa sem pozrieť. Môžete sa tuto tu vypajdá. Záchodíky. V pohode, útulné, čisté. Nie je to tu, neviem, ako prehnano luxusné, nič takého podobné, je to čisté, zachovalé, takže úplne v pohodičke. Pozrite sa na kúpeľničku. Fénik, nejaké základné veci, pár umývadiel. Tu sú sprchy. Zažneme si svetielko. Pozrite sa, takto vyzerajú spršky. Úplne v pohodičke. Pohodičke, ničím neublíži. Takéto záchody so sprchou. Môžeme sa ísť pozrieť aj na vonkajšiu kuchyňu a umývanie riadu. Pozrite na to, takáto kuchynečka, kde si môžete poumývať riady, a ste v kempe alebo v stane, v ktorom nemáte umývadlo, alebo teda nádrž na vodu, môžete prísť sem. Pozrite sa, dokonca sú tu aj chladničky, kanvica, tu si môžete aj navariť niečo na indukcii. Takýmto krásnym výhľadom na tento kanál, čo tu majú rimplerov, dokonca, že vraj je v ňom nejaká termálna voda, ktorá nezamrzá. Dám vám sem potom do popisu ešte aj nejaké info ohľadom tomu rimplerovmu kanáliku. No a tuto, keď prejdeme ďalej, tak tu majú bufetík. V tomto bufete sme neboli, lebo nebol otvorený, keď sme sa vrátili. Nejaké zásobovanie. Gazdinka si tu dala niekoľko pračiek vyprať, lebo takto to väčšinou my robíme, že neprávame už na tých pračkách, ktoré sú v mestách, ale väčšinou využívame tie kempy. Je to ináč oveľa lacnejšie a pre nás aj pohodlnejšie. Tu majú aj takúto turistickú ubytovňu za mňou, čiže môžete sem prísť aj bez karavanu, bez stanu a ubytovať sa v takejto turistickej ubytovni. Dám vám sem aj nejaký popis k tomu, nejaké ceny. A v tejto budove je aj tá pračka, kde si na recepcii budete musieť vypýtať kľúčik, dajú vám kľúče. Myslím, že Gabika spomínala, že jeden cyklus tej pračky celej stojí 4 €. Takže toľko k praniu a k nejakému zázemiu. Tu ešte pokračuje, pozrite sa, to je free zóna na karavany. No a tuto vzadu je reštaurácia na Panvici, kde, ako ste videli, kde sme sa boli najesť. Ja vám to tu ešte tak zbežne ponatáčam. Ste videli, naozaj pekná reštaurácia, do ktorej sa dá prísť aj zvonka od hrádze vlastne, po cyklotrase, takže není to len reštaurácia, ktorá je v kempe, že majú do nej prístup iba tí, čo sú tu ubytovaní,
ale naozaj sem môže prísť hoci kto, pozrite na to. A tu máte vlastne východ na hrádzu, na tú cyklotrasu, kde ako zvonka sem kľudne, tady to môžete prísť, občerstviť sa, tu dať si pivečko, takú čapovanú kofolu alebo nejaké výborné jedlo, ako ste videli my, keď sme prišli v ten deň, sme sa tu najedli. Pozrite na to, slňava, priehrada, pekné. Čiže super, ako tento kemp je taký, som povedal, že taký malý, kompaktný, piešťanský kemp so všetkým, čo k tomu patrí. Takže my sme tu veľmi spokojní. Dokonca, aby som nezabudol, tento kemp je vhodný aj pre vašich psíkov, lebo nie všetky kempy sú dog friendly. Pozrite sa, tu aj v reštaurácii. Myslia na vašich štvornohých miláčikov, takže určite sa môžete prísť aj s nejakým havákom. Samozrejme sú tu nejaké podmienky na to, že musíte ho mať zaviazaného, určite tu nemôže behať len tak hociako. Ale teda to je taká informácia, že veľa ľudí má v dnešnej dobe psíka aj v bytoch a chodia s ním, lebo ho nemôžu nehať len tak hoci ako doma, tak aby ste vedeli, že sem tu ste vítaní u Pullmanovcov aj s občíkom. A poďme sa teraz pozrieť na tú časť toho kempu, kde sú tie vyhradené miesta podľa veľkosti M, L a XL. Tu ešte sa konkrétne nachádzame na parkovisku pre reštauráciu na Panvici, čiže keby ste náhodou sa chceli sem prísť iba najesť a nemáte bicykel alebo nepôjdete pešo od hrádze, tak normálne môžete prísť cez recepciu, cez ten hlavný vchod, cez ktorý sa sem chodí do kempu a prídete pekne sem na toto štrkové parkovisko. Tu si odstavíte auto a môžete vybehnúť do reštaurácie, sa napopať ako fakt super reštika, dobre varia. No a tuto prichádzame do tej zóny, druhej zóny pre karavany. Máte nejaký playground, petangové ihrisko, nejaký ping-pong. Super workout, ináč toto chválim. Dneska by to malo byť už podľa mňa úplný štandard, že na všetkých možných ihriskách, detských, hociakých by mal byť dobrý workout, kde si aj dospelí môžu zacvičiť. No a tu vám idem ukázať tie miesta. Pozrite sa, tuto na tejto strane popri tom Rimplerovom kanáli začínajú M-kové miesta. Myslím si, že aj toto jedno voľné miesto je vo veľkosti M, presne tak, M11. Tieto dve miesta sú XL-kové, vidíte, že naozaj veľmi veľké miesto na veľký karavan aj s predstanom. My sme sa odstavili na L-kovom mieste, ako vidíte na tom strednom. Pozrite sa, tu sú férkovci rozložení s celým šapitou. Máme našich slovenských susedkovcov, ktorí došli až z Anglicka. Zastavíme sa aj pre nich, dúfam, že budú ochotní nám volať čo povedať a ukázať, ako si nažívajú v strešnom stane a v upravenom aute. No pozrite na to. Takže vidíte sami, není to taký ten obrovský kemp na milión aut, je to malý, útulný, taký zdá sa byť, že rodinný piešťanský kemp, kde
My sme tu úplne spokojní. V podstate nám tu nič nechýba, keď nad tým tak rozmýšľam. Dáme vám sem do popisu aj ceny, aj všetko, čo je potrebné. Ešte si s Gazdinkou dneska večer k tomu sadneme a dáme vám takú úprimnú recenziu, že čo si o tom myslíme, či to odporúčame a hlavne, či by sme Pullmanu dali nálepku Ferkovci ako overené, že sa môžete prísť a zažijete úžasnú dovolenku. Tak poďme sa spolu pozrieť aj do tejto turistickej ubytovni. Tak a tu sa skrýva pračka, že Gazdinka poď to odprezentovať. Vypýtate si kľúčiky na recepcii, pranie stojí 4,50 na jeden práci cyklus, aj s tabletkou alebo prácim strielom. Vypýtate si kľúčiky a tu máme pračenku zašifrovanú, jak doma. Tak. Super. A je to vlastne v turistickej ubytovni na Dámsky záchod. Tak, presne preto, lebo perú ženy. Áno, ženy, počujete správne, chlapi neperú a bodka, nebudeme to ďalej rozoberať. Preto aj tu je to tak spravené, lebo s tým počítali. A v turistickej ubytovni majú aj kuchynečku, takúto spoločnú, čo? Poďme to všetko pozrieť. Separovanie odpadu, kuchynečku. Paráda. Peknočké. Všetko je také, že není to nejaké luxusné, nie je nejako extrémne nahypované, drahé, nebudí to ten pocit, ale je to všetko také pekné a čisté. Áno, aj tie popisky sú také peknočké, že všetko má svoj popis. Áno. Tá farbička je tu. Super. A dostali sme z recepcie aj kľúčik od jednej izby, aby sme vám to tu ukázali, že ak vyzerá aj takáto turistická ubytovňa, že keď sa tu náhodou zjavíte, otvor, tak aby ste vedeli, že či s Pullmanom rátať, alebo či hľadať iné ubytko. Hej. Jaká OSB dosková. No to som nečakal. To je peknočké. Aj tu je taká vôňa z tej OSB dosky, taká smreková. Taká IKEA. Do kempu. Tukaj vidíte kemp. No super. Parádna izba. Normálne by som sa tu ubytovala. Aj to bolo vlastne plno cez víkend. Hej? Hovorili? Že mali fúluchu? Videla, jak som chodila práve, tak som videla, že sú každý vychádzajú nejaké ľudia. Aj na recepcii, keď sme si požičiavali kľúče, sme sa pýtali, že ak to majú s tou ubytovňou. Hovoria, že áno, väčšinou býva vždy niečo voľné ako aj teraz, ale že majú aj také dni, kedy majú úplne plné, a hlavne víkendy. To sme si všimli, že či je to kemp alebo hociaké ubytovacie priestory, tak cez víkend skoro všetko je plné, že to je vám asi jasné, veľa ľudí má vtedy priestor na cestovanie, takže víkendy sú full, čiže my sa hlavne snažíme po týchto kempoch chodiť cez týždni, že kedy tu není taký veľký nával, aby sme vedeli aj dobre video natočiť, aby to nebolo také preplnené. A hlavne, aby sme mali aj my nejaký väčší kľud a neboli niekde jak na jarmoku. Všetky poskovávali a zamaskovali všelijako a potom vlastne sa vyhodnocovala súťaž. Myslím, že nič nedostali, lebo došli ich matky. Akurát sa tu bavíme o Stebovne baví sviet a Apaluche, čo tam tí fotrovci spravili s deťmi, že koho do večera neuvidíme, dostane medailu. Tak ja som dneska dal návrh, že koho do večera neuvidím, dostane rezeň. Tuto z reštiky na Panvici. Ale neprejde to asi. Neprejde to presne tak isté, jak to neprešlo ani v Stebovne baví sviet. Nedá sa to. A hneď vedľa reštaurácie, ktorá je za mnou Panvica, je takýto vstup do bazénikov. Kajte, majú tu takýto fajnový bazén.
Aj detský bazén, kde sa už Ferkovci člapotkajú. No čo, jaká je voda? Studená. Ozaj? Tak asi je čerstvo napustený, že je tu čistá voda. Hen ten vedľa je teplejší? Tak tam je teplejší, tu máte pekne aj spršku, aby ste sa mohli osprchovať do chlorovej vody, ktorú ja moc nemám rád. A môže sa vám stať tak, jak sa stalo teraz mne, že vás vyhodia z reštiky na pánvici, keď budete mať takýto letný plážový odev, že sa máte ísť obliecť, pretože to je reštaurácia a vy tam nemôžete sedieť v plavkách. Majú to tam ináč aj napísané. Takže tak si to niektorí pamätáte z tých rezortov zahraničných dovolenkových, že všade môžete chodiť v plavkách, iba v hoteli a v reštaurácii hotelovej sa musíte obliecť pomaly do fraku, aby vás neotočili. Tak sa vám to stane aj v Pullmanovi, v Piešťanoch, nielen v Egypte alebo v Turecku. Ale pohodka, však majú svoje systémy a my to nebudeme akože porušovať. A toto sú presne tie veci, že prečo milujem extrémne kempovanie na divoko, pretože tam nikto nič nepovie. Tam môžem chodiť na haty ráno aj večer okolo karavánu, aj barčo robiť a cíti sa vlastne vtedy človek ako doma. Takže to len taká malá vsuvečka. Tak už som oblečený, tak jak treba, na hotelové priestory v rezorte. A gazdinka ma tam už čaká. Ideme si dať pokec s gazdinovačkou, že čo my tu na to hovoríme, na tento camping Pullman. Dáme si nejaké vyjadrenie a fičíme dál. Ináč normálne mám v tele taký pocit, že ani nemám čo povedať. Že? Aj ty máš taký pocit? Ja mám taký pocit. Ja by som to normálne vedel iba čisto zhrnúť, že malý, rodinný, útulný, piešťanský kemp pri Sloňave. Tak. So všetkým, čo potrebujete. Nič akože extrémne, nič nejaké, že wow, toto je neskutočné, že odpadnete, že toto ste nikdy nevideli. Ale zase nič ani také, že no, tak ale tak toto je úplne že zlé, že toto musia vylepšiť, alebo že už sem neprídeme, takže... Presne, ak si to povedal, že je to útulné. Všetko je také menšie a je to také útulné. Na karavanových státiach máte dostatok priestoru, je tu aj voľné státie, aj vyhradené miesta sú. Tu je bazénik, aj detský, aj väčší. No. Sice ja moc neobľúbujem tú chlorovú vodu, ja som i tento chlorista, mám rozmočené ruky a cítim ten chlór na sebe. A je pravda, že v tomto bazéne je viacej chlór cítiť ako napríklad vo Ville Betule. No. Dávajú tam asi viac chémie. Ale majú zase vonku spršku, že môžeš si to umyť potom a tak ďalej. Deťom to moc nevadí. Že to je také diskutabilné, to už by sme zachádzali podľa mňa strašne zbytočne ďaleko, že nemajú slanú vodu v bazéne. Antikórový bazén. Antikórový bazén. Vedeli by sme to povylepšovať? Je to klasický, štandardný dlaždičkový bazén, ale je čistý, nie je tam žiadny problém s tou vodou, iba to, že trošku je ju akože cítiť, že je chlorová. Áno. Alebo teda upravovaná. No. Ale chcelo by to slanú, akože keby sme mali byť perfekcionisti, tak ja by som si predstavoval, že kde je bazén, tak tam je slaná voda. Proste s tou slanou technológiou proste, takže to by bolo super v dnešnej dobe eko-bio-raw, že už ten chlór by som dal do odpadkového koša, že to už nebudeme používať. Tak jak si nebudeme kupovať, ja neviem čo, chemické párky. Dneska sme mali párky. Chemické? Od Gašparky. Však preto sa kúpeme aj v chlórovom bazéne. Áno, proste sme tolerantní. Poňali sme to takto. Chémia zvonka, chémia aj znútra.
No, ale kemp je pekný, je čistý, je upravovaný, či sú to plochy trávnaté alebo výsadba, sú tu na každom kroku sú bylinkové záhony, čo si viete nastrihať, aj sú pri nich nožničky, viete si nastrihať bylinky, keď potrebujete. A čo? Ináč je tu vonku, pri tých budovách, kde sú sprchy a bufet, tak je tam udiareň vyťahnutá. Musíme sa na recepcii opýtať. Dáme vám to sem, že... Či to je k tejto reštaurácii, alebo k čomu? To by mali tu, To by mali tu, to by nemali tam. To je podľa mňa kempistické a to mňa zaujalo, že možno to je presne pre rybárov, alebo pre niekoho, kto si chce niečo vyúdiť. Možno aj sem chodia zahraniční ľudia, ktorí sú zvyknutí, to zase my nevieme, nepoznáme to do zahraničia, že možno je to zvykom v kempe, aby bola udiareň, že či si chcete vyúdiť nejaké másko alebo rybu, lebo tu je voda, váh, strašne veľa rybárov, takže možno skrz tie ryby. No a toto kemp sa nachádza pri Váhu v Piešťanoch. Z jednej strany je prístup aj z cyklotrasy a z druhej strany je prístup vlastne z banky, z dediny Banka. Vlastne to je ako keby Piešťany. No a vlastne po tejto cyklotrase, keď by ste išli, tak viete prejsť od Piešťan, viete obísť celú vodnú nádrž Smlňava až naspäť do Piešťan a potom ďalej viete ísť až do Trenčína. Vlastne to je tá istá cyklotrasa, po ktorej sme chodili, keď sme boli na Hornej Strede. Takže takto krásne si to všetko viete pekne obísť. A je to nádherné. Vlastne táto Smlňava je brutál, nádrž. Tie Piešťany sú také dovolenkové. Tí, čo ste z tohto okolia to poznáte, ten piešťanský vibe, tí, čo nie ste, vám odporúčame, určite sem chodte. Budete z toho mať taký prímorský pocit, alebo ako to povedať. Nesie sa to tu v tom cykloduchu a v takom tom vodnom duchu, tým, že tu je tá Slňava, ten váh. A všetko je to také ako keby porobené na to. A všetko je také relaxačné. A ešte aj to, že keď pôjdete cez Piešťany, uvidíte strašne veľa poštových schránok. Viete, čo je toto? Poštová schránka. Keď pôjdete cez Piešťany, tak tu je strašne veľa Arabov, lebo oni sa sem chodia liečiť na to pohybové ústrojenstvo do tých hotelov. A to ešte podporuje ten dovolenkový vibe, že vidíte tých zahraničných ako keby ľudí, ale to nie sú turisti, to sú pacienti. A toto schránka voláme tie arabské ženy, ktoré chodia zahalené v tom čiernom a sú im vidno len oči. Ako sa to volá burka, ne? Keď hádete listy do schránky. A oni nám nerozumejú a my si to robíme do srandu, že išli sme v Piešťanoch okolo a deťom sme to tak ukazovali, víš, jak takí drbnutí Slováci, že aha, schránka, alebo Batman. Musíme sa zasmieniť, keď nič proti vám, Arabi, keď sa na to aj pozeráte, môžete byť super ľudia, my si z toho iba štandardne robíme srandu, tak zo všetkého, lebo sme retardovaní. Podľa mňa to nie je super. Čo? To, čo sa tam, že musia mať schránky na sebe. Čo je na tom super? Jaj. A to sme nechceli hodnotiť v tomto vlogu. Tak ja to môžem povedať, podľa mňa to je úplne na hovno. A ideme ďalej. Ženy? Že tie ženy sú tam akože také podceňované? A bolo by dobre nejako vyspovedať tým pádom, že jak to vnímajú oni. Počúvajte, není vám nejaká schránka, ktorá vie po slovensky. To by sa nám páčilo, keby nám viete porozprávať, že jak to teda máte. A musíme sa naučiť anglicky, doboha, sme takí drbláni sedláci. Jak nám niekto napísal, že sedláci z vesnice přijeli do miesta. To nám niekto napísal? Hej, napísal nám to niekto. Dobre, vráťme sa späť na zem. Viete sa tu ubytovať aj v turistickej ubytovni. Pozor, ale nie je to len taká, že turistická ubytovňa. Smrallava. No, lebo pojem turistická ubytovňa znie tak komunisticky, proste nepríjemne. A tak lacno, že si povieš, že to stojí, ja neviem, 4,50 a spíte tam na ostrihaných nechtoch a holených chlpoch. A tie ostrihané nechty vás pýchajú do chrbta pri tom, ako sa otáčate v posteli. Počúvaj, ale dneska si veľmi taký ostrý si. Ostrý? Ja som si myslel, že vtipný. Tichutko. V
tej turistickej ubytovni to vyzerá krásne, je to prerobené. Bože, idú naše deti. No, a sme skončili. No je to v prdeli. Ešte sa Ale chodte nesrandujeme. bicyklovať. Ešte 5 minút. Ešte točíme video. 5 minút. Musím ešte súvať. Takže turistická ubytovňa je čistá, je prerobená, je to vkusne prerobené, je to také útulné. Sú tam izby, ja neviem už koľko posteli, ale ukázali sme vám vlastne vo vlogu raz, dva, tri, štvorpostelovú izbu, alebo teda manželská posteľ a dve... Ja už nepoviem nič. Musíš. Hovor ty. A takéto pekné pásky tu majú, že všade, zatiaľ čo sme boli, nám dávali také tie festivalové, papierové, ale toto je normálna páska, ktorá sa dá normálne cvaknúť. A sú mekučké. A sú také. Že ten náš Ferko, on neznáša tieto pásky, ale túto nosí, čo je poctivo. Takže Pullman, pásky ste zabili. No. A to, že sa to dá nastaviť, paráda. No. Táto reštaurácia. No. Ako do reštaurácie by ste mohli ísť. My sme tiež takí gastronómni ľudia, že ľubíme dobré gastro. Majú dobrú kávu. Majú dobré jedlo. Brutálne jedlo. Vyzerá to tu presne tak, však ste to videli v tom vlogu, že tá stavba tej reštaurácie vyzerá presne tak, jak by sme chceli mať dom. Takže aj toto za nami, čo vidíte, všetko sme jakoby u nás doma, v budúcnosti. Ale dajme nejaké nevýhody. Ja by som povedal, že prejdime k nevýhodám. Nevýhody? Prvá nevýhoda, čo vidím, je? Prvý hejt by som povedal, že lebo sú tu dve karavanové státe. Jedno je free, to je hneď za recepciu, to je jedna strana kempu. Aj toto je free. Pri reštike je free tiež. Áno, táto vlastne celá strana je free. No však to hovorím, že to je tá prvá strana. Ja aj tak. Predelujú to tie budovy, tá turistická ubytovňa a tie Vecka sú tam. A tie sociálky a tak. A za tými budovami je ďalšie kempové státie, už s tými miestami konkrétnymi, ktoré majú teda nejakú veľkosť M, L a XL. No a to, kde sme aj teda my, to s tými vyhradenými miestami, tak je pri ceste. Je tam hlavná cesta a lietajú tam autá. Není to úplne, že totál frekventovaná cesta, čo je výhoda. Ale teda počujete tam autá. To sme ináč aj spomínali. Cez deň to nevadí, v noci je to počuť. Ale vlastne v noci, keď spíš, tak to už nevnímame. Ale normálni ľudia, ja sa teda považujem za normálneho človeka, ktorý keď zavrie oči, nemôže vedieť o svete. Áno, nemôže vedieť o svete, ak to áno, tak ja neviem, CBDčko si dajte, alebo sa zhúlte, alebo neviem, si klepnite po hlave zlačí. Toto je vlastne jediné, že je to pri hlavnej ceste a tie autá je počuť. A potom máme ešte nejaký? Podľa mňa už nemáme. Ten bazén s tú chlorovou vodu je podľa mňa, by som úplne povedal, že nevýhoda. I keď možno nie, možno sme iba trápení. No, ale to akože hľadáme na silu. Na silu chceme možno viacej ako keby takých atrakcií pre deti, že ľudia keď sem chodia s deťmi, tak je to akože jedno iba ihrisko tam na začiatku. Je to jedno detské ihrisko a pieskovisko, ale tak... Je im to akože málo. Ale tak to sú zase naše deti, vieš? Áno, ale však to je náš vlog. To je naša fair-senzia. Iné deti sa tu hrajú, tu kokšojak, to behajú. A je tu aj Ty nadávaš na naše deti? Nenadávam na naše deti sú veľmi náročné na detské ihrisko. Tak, čiže pre náročných na atrakcie a všelijaké lanové blbosti, tak je to tu akože v tomto slabšie. Že to by teoreticky Pullman mohol doplniť, lebo to by stačilo ešte jedno niečo. Jedna nejaká preliezačka, alebo movopark, mohli by kľudne osloviť Vlada Zlatoša. Je tu workout, hej, tam sa tiež vedia naťahovať. A potom si tu viete požičať zadarmo, alebo teda máte k dispozícii na recepcii rôzne rakety, loptové veci na ping-pong. Trpí. A vidíte na nás, že sme vyčilovaní. Ne, že smejeme sa, dobre nám je, takže... Čo by sme ešte povedali k tým nevýhodám, že čo by tu mohli lepšie dorobiť?
čo ja viem, podľa mňa je to celé také úplne celé do Podľa mňa to je pohodičky. úplne super. Dali by sme im nálepku? Dali. Ferkovci? Dáme im nálepku. Dali by sme im nálepku, ktorú stále nemáme. Chlapi, a strašne pekná recepčná tu robí. Taká mladúčka brčková. Ale akože naozaj je pekná. Aj som jej to povedala, že je pekná. Ty si jej to povedal? Bál som sa. Ty si bola na okolí. Už si povedala, že už zase balím. No, ale za nás som to povedala ja. Takže No. máš to. Takže navštívte Pullmana, skúste to, či obytňák, či pší viez, nebo stán, nebo turistický ubytovňa, nebo co len chcete, alebo len přijet tady hlenc, todlenc, do reštaurácie na Panvici. No proste je tu toho A ešte k tejto reštaurácii oni robia cez víkendy, robievajú akcie. Minulý víkend bola stredomorská, predtým zase bola nejaká, to už neviem aká, ale že cez víkendy robia všelijaké takéto ochutnávkové akcie. A v sobotu 20:45 večer pri západe slnka pri bazéne je detské kino. Áno. Cez Pri víkend. bazéne normálne sa premieta nejaká rozprávka v sobotu. Šobota. Jedna veľká pochvala za to, že toto je dog-friendly miesto a Áno. môžete si ísť aj s obsom. Áno. Čo už dnes počujete v dnešnej dobe, keď počujeme, že pri Banskej Štiavnici sú jazera, kde nemôžu ísť psi. No. Prosím vás pekne, Slováci. Jak nemôže ísť pes do jazera? Ešte nepoviem, keď je kemp niekde a nemôžu tam ísť psi. Úplne to rozumiem, úplne to chápem, ale normálne miesto na divoko, ľudia, otvorené jazero, aby tam bolo zákaz ísť s obsom, však dneska pes spí s ľuďmi v posteliach, plné bytovky, Ale plné aj keby- mesta, aj sú keby ne- psov, aj je keby- viac psov jak ľudí. Ale aj keby nespali, však sú to zvieratá. Vieš, Kde ten pes má ísť ako? že to je za každé srnke sa ísť napiť z jazera, ne? No. Takže, To je všetko. čiže Pullman, psi, A majú tu aj vlastne pre psov. Áno. Všade sú plné misky vody. tak to som všetko natáčal. No. Takže podľa nás výborný kemp. Útulný, malý, není veľký, nestratíte sa tu. Deti môžete v kľude vypustiť a nikde sa nerozutekajú. A tým, že v okolí je strašne veľa miest a vecí, ktoré potrebujete vidieť a obchodiť, tak vám ten kemp nebude možno aj za tú týždňovú alebo Áno. možno aj dvojtýždňovú dovolenku malý, lebo vy budete niekedy veľa dní tráviť aj vonku, pretože v Piešťanoch a v tomto okolí je čo Piešťany robiť. sú nádherné, dajú sa aj zase ísť na rôzne hrady, čo sú tu okolo, alebo pri Piešťanoch je aj ten ekopark Piešťany. Tam V minulom vlogu, čo ste videli. Tam je obrovské vlastne detské ihrisko, kde sa vedia vyhrať aj zvieratá. A proste, čo ja viem, všade tu je blízko, však Piešťany sú pri diaľnici, takže keď chcete pochodiť nejaký kus západu, tak tu je super a potom môžete vlastne, tu ste ako doma a môžete ísť na výlety na každú stranu. Tak. A strašne veľa ľudí sem chodí zahraničných, Nemcov, Áno. Holanďanov, Švajčárov, Nóri. pretože tento kemp je otvorený od 95. či 9. 5. Od 90. rokov tam je otvorené, takže tento kemp je známy aj pre zahraničných ľudí, čiže postretáte tu rôzne kultúry, rôznych zahraničných ľudí, čo môže byť pre niekoho výhoda. Ja by som strašne sa chcel naučiť anglicky ľudia, lebo neviem ani hovno. Ale vieme, kto nás to naučí. Kubova English. Áno, Kubo, potrebujeme ťa a potrebujeme, aby si nás naučil anglicky. Kubo, poď s nami spolupracovať. Čo ty Tak. na to? Nauč túto gazdu anglicky, lebo ja by som, viete, čo chcel robiť? Spovedať tých zahraničných ľudí, čo tu chodia na tých špeciálnych všelijakých autách, terénnych, veľkých, starých, malých, veľkých, bariakých, osobných, hentakých, onakých, bariakých vozíkov poprerábaných. Strašne by som chcel robiť, ako si to nazvala, mamina, našu novú rubriku? Naša nová rubrika sa bude volať Fair hliadka. Fair hliadka, takže máme vlogy, máme fair cenzie a toto budú fair hliadky. A fair hliadka znamená, že prehliadka karavanu, ale keďže my nie sme prehliadkári, my sme fair hliadkári. Sme fairkovci a my všetko budeme robiť fair. Fair. Tak. Si zapamätajte. Aj tieto vlogy by mali byť vlastne fair. Tieto vlogy sú férové.
Takže, Kubo, potrebujeme tohoto naučiť anglicky, aj mňa teda. Ja síce trošku viem. Ja viem trošku, ale ja sa hanbím. Ale on hovorí jak ruský... Jak Schwarzenegger. I'm back. Jak ruský Schwarzenegger, tak. A s takým akcentom by som chcel ďalej to rozvíjať. Ešte ruský Schwarzenegger s okulármi a tuto z retazu a na maličku prsten. A tak vyzeráš, keď hovoríš po anglicky. Pullman camping odporúčame, určite sem choďte a buďte zdraví a šťastní, kurátkovci. Čaute.